Ahojte turisti. Vítam vás pri mojom ďalšom videu. Takto koncom týždňa vás chceme inšpirovať zaujímavým a netradičným miestom, ktoré ma v minulosti niečím očarilo a stojí za návštevu. Toto je nový seriál krátkych informačných podcastov od Dračej stopy, v rámci ktorých vám každý týždeň dáme jeden či viac tipov, kam sa s rodinou či s kamarátmi vybrať. Mojím cieľom je vyberať menej známe, no práve malým počtom turistov atraktívne miesta, ktoré som sám navštívil. Vo videách sú použité výhradne moje autorské fotografie. Všetky miesta, o ktorých v tomto seriáli rozprávam, majú svoj článok na webe dračiastopa.sk. Všetky materiály, vrátane mojich fotografií, podliehajú licencii, ktorá umožňuje ich použitie na akýkoľvek nekomerčný účel s uvedením autora. Zároveň budeme radi, ak nás podporíte formou 2% vašej dane z príjmu. Pre 3. marcový týždeň som si vybral veľmi zaujímavú lokalitu na juhovýchode Slovenska, oblasť Viničiek, a to konkrétne Tokajské túfové pivnice. Predtým, ako sa dostaneme k opisu miesta, je dôležité upriamiť pozornosť na samotné to srdce, na samotné to gro, prečo je táto oblasť tak dôležitá, a tým myslím konkrétne zem a jej zloženie. Pretože to práve robí túto oblasť zaujímavou turisticky, ale aj obchodne z pohľadu vinárstva. Najprv si teda povedzme, čo to je túf a prečo je tak dôležitý? Túf je vulkanický sediment, usadená veľmi mäkká hornina zo sopečného popola, prachu, niekde aj pemzy. Dôležitá je ale kombinácia prirodzene stabilnej teploty v podzemí, chemického zloženia a prítomnosť ušľachtilej plesne a dúfam, že to poviem dobre, Botrytis cinerea. Tá sa bežne vyskytuje v prírode a inak spôsobuje škody na úrode, ovoci, drevinách, avšak vo vinárstve sa považuje za ušľachtilú. Spotrebováva z bobuľ vodu a zvyšuje cukornatosť, preto vznikajú niekedy také tie sladšie vína. Na to, že túfové pivnice sú ideálnym miestom na zrenie vína, sa však prišlo až relatívne neskoro. Najprv sa tieto pivnice budovali z iných dôvodov. Prvé vznikli už v 12. storočí ako ochrana pred mongolskými vpádmi a potom neskôr pred tureckými vpádmi. Po mongolských vpádoch král Béla IV. Priviedol do oblasti vinárskych majstrov z Talianska, aby sem priniesli znalosti a svoje know-how. Podobne ako v stredoveku do slovenského Rudohoria boli prizvaní nemeckí baníci, aby tam zase doniesli svoje know-how ohľadom baníctva. Vo Veľkej Trni je vyhlásená pamiatková zóna, ktorá chráni najstaršie pivnice datované do 16., 14. a dokonca niektoré časti až do 12. storočia. Tieto pivnice nie sú len pivničky malých súkromníkov či fyzických osôb, ako sa môže zdať z povrchu pri návšteve oblasti. Väčšina týchto pivníc, hlavne tie staršie a tie, kde sú kilometre chodie, patrí väčším vinárskym spoločnostiam a občas sú v rámci rôznych kultúrnych akcií čiastočne sprístupnené, či dá sa dohodnúť exkurzia spojená s ochutnávkou. Oblasť samozrejme môžete navštíviť aj naslepo, tak ako som to urobil ja, ona je turisticky atraktívna aj z povrchu. No a keď už pôjdete takto, tak odporúčam asi kilometr južne od obce Malá Trňa, je architektonicky krásne stvárnená dominanta okolia. Je to vyhliadková väža v tvare dreveného suda, ktorá je otvorená a prístupná bezplatne. Výhodou celej lokality je veľmi dobrá dostupnosť verejnou dopravou. Vlakom bez problémov z Košíc v smere z Čiernej nad Tisou. Ten vlak v súčasnosti začína v Prešove, čiže aj z Prešova. Osobákom z Trebišova na Michalany, oba tieto smery majú dvojhodinový takt. Samozrejme nie je problém z Humenného, Strážskeho, z Michaloviec s prestupom. No a kam nejde vlak? Dostanete sa autobusom. Oblasť je prevažne rovinatá. Samozrejme, pre pestovanie viniča sú výhodné mierne svahy zemplínskych vrchov otočené na juh. Avšak väčšinou je to rovina, východoslovenská nížina a rozvíja sa tam špecifický druh turizmu, konkrétne hovorím o cykloturistike. Oblasťou vedie niekoľko diaľkových, ale aj kratších cyklotrás, preto určite zoberte bicykel a choďte si to tam prebicyklovať, je to tam naozaj veľmi pekné. Tu nadviažem aj na to, že čo navštíviť na okolí. Výbornú gastronómiu určite ochutnáte v Grand Bari. V obci Veľký Kamenec pri maďarských hraniciach je zase priamo v centre zrúcanina stredovekého hradu.
Hneď vedľa asi 2 km západne je dedinka Klin nad Bodrogom, ktorá je najnižším položeným miestom na Slovensku a vlakom sa dostanete aj do Borše, kde je obnovený kaštiel s množstvom atrakcií a reštauráciou a krátkym naučným chodníkom cez lužný les. Ten naučný chodník nie je dlhý, od kaštiela je to asi pol kilometra jedným smerom, čiže určite záležitosť vhodná aj pre úplne maličké deti. Ak sa vám moje vstupy páčia, dajte like na Facebook, podporte nás, napríklad návštevou nejakej akcie, výletu alebo prihlásením sa na tábor, prípadne poskytnutím 2% z vašej zaplatenej dane z príjmu a vidíme sa pri ďalšom videu.